Začíname vždy oficiálne majstrovstvá Slovenska štátnou hymnou Slovenskej republiky, takže poprosím vás opäť vstať po štátnej hymne. Vítam medzi nami prezidenta Slovenského šachového zväzu, inžiniera Zdeňka Gregora. Hlavného rozhodcu, medzinárodného rozhodcu, a teda hlavného rozhodcu bleskového turnaja, inžiniera Martina Dobrodku. Taktiež hlavného rozhodcu mládežnického podujatia, medzinárodného rozhodcu Rastislava Diviaka. Spoluorganizátorku Rebeku Nadzamovú. No a o bezpečnosť zdravie sa na našom podujatí bude starať zdravotníčka Mirka Makovičová. Majstrovstvá Slovenska v bleskovom šachu organizujeme v Topoľčanoch, myslím, že už dokonca po štvrtýkrát po sebe. A častokrát sem chodia podobní dobrí hráči, takže by som zvlášť uviedol nedávneho majstra Slovenska systémom 9 bodov z 9 a zároveň aj majstra sveta do 18 rokov medzinárodného majstra zatiaľ, Viktora Gažika. A s veľmajstrou je tu veľmajster Milan Pacher. Spomeniem teda ešte niečo k takým tým technickým opatreniam. Aj z vás dospelých, ak by si niekto chcel, máme to teda primárne pre deti určené, ale máme tu aj takú pingpongovú miestnosť, ktorá sa nachádza tu na tejto ľavej strane, takže medzi kolami môžete si aj takéto nejaké rozptýlenie oproti tejto duševnej činnosti zahrať. Budeme mať obednú prestávku, tak aby sa to nemiešalo s tým detským podujatím, takže ako prvé majú obednú prestávku mládež a potom až následne majú teda dospelí hrajúci bleskový turnaj. Ďalej, treba dodržiavať všetky tie predpisy, čo sa týka bezpečnosti, čiže dezinfekcie rúk a nosenia rúšok. Vieme, aká je situácia. Sme radi, že môžeme teda napriek tomu organizovať tieto podujatia, ale treba ich organizovať zodpovedne. Preto kdokoľvek, kto nehrá, čiže okamžite po skončení partie, alebo je teda iba divák, každý, kto skončí partiu, povinne musí mať na sebe rúško, pokiaľ sa nachádza teda v miestnosti. Ďalej odporúčame, vystavili sme pred Dom kultúry niekoľko lavičiek, kde teda môžete tráviť voľný čas v tých prestávkach medzi kolami, aby ste teda zbytočne sa tu nezhromažďovali a vonku v exteriéri už rúška povinné nie sú, takže opäť radšej nadýchať sa čerstvého vzduchu, tráviť ten čas medzi prestávkami vonku.
No a čo sa týka teda hráčov samotných, tak tie rúška bolo aj včera veľmi pekne vidieť, aj dnes v tom mládež pokračuje, bol by som rád, keby aj dospelí sa k ním pridali. Môžete aj cez partiu tie rúška mať na sebe. Tie bleskovky nie sú až také dlhé, že by sa to nedalo vydržať. Čiže opäť je to dobrovoľné, ale skôr je to odporúčané, aby ste aj počas tej partie tie rúška používali. Hej, samozrejme, je tam teda tá výnimka na vykonávanie športu, ale odporúčame to, používať ich. No, toľko nejakým tým základným veciam. Odovzdám teda v krátkosti slovo našim hosťom. Ďakujem vám teda zatiaľ za pozornosť a odovzdávam slovo pánovi prezidentovi Slovenského šachového zväzu. Vážení šachoví priatelia, vážený riaditeľ podujatia, ktorý sa zhostil tejto úlohy, Alexander Jabon, hlavný rozhodca, ale aj ďalší rozhodcovia, celý organizačný štáb, týmto hlavne treba momentálne poďakovať, že sa podujímajú na takéto dosť ťažké úlohy v tejto dobe organizovať tieto podujatia. Ale samozrejme, ďaká všetkým, ktorí prišli, reprezentantom, veľmajstrom, mládežníckym reprezentantom, talentovaným hráčom, aby dokázali, že naozaj šport na Slovensku len tak ľahko neporazí nejaká epidémia, ale zároveň si musíme uvedomiť aj to, ak nechceme, aby tento šport mal problémy, musíme dodržovať tie opatrenia, ktoré sú nariadené či už vládou Slovenskej republiky, krízovým štábom a tak ďalej. Čiže je dôležité, aby sme spoločne pristúpili k týmto podujatiam, ktoré sú pod hlavičkou Slovenského šachového zväzu a samozrejme zabezpečené vybranými organizátormi, aby sa jednak hralo fair play, aby som poprosil by som teda všetkých, keby trochu nám pomohli a zohľadnili túto situáciu a snažili sa skôr pomôcť organizátorom zabezpečiť podmienky, ktoré máme, aby ďalšie podujatia, či už v rámci Slovenského šachového zväzu, alebo organizovanými rôznymi inými organizáciami na Slovensku, mohli pokračovať. Dôležité je samozrejme dodržiavať aj pravidlá fair play, za čo by som všetkým už takto vopred chcel poďakovať. Ďakujem. No a teraz by som požiadal hlavného rozhodcu podujatia Martina Dobrodku, aby nám niečo povedal k priebehu turnaja. Ja budem už stručný, organizačný záležitosti a už bolo povedané všetko, čo sa týka bleskového turnaja. Budeme hrať podľa pravidiel FIDE pre bleskový šach. Tempo hry je 3 minúty plus 2 sekundy na každý vykonaný ťah a hráme švajčiarskym systémom na 15 kôl. To znamená, za prvý dokončený nemožný ťah dostáva super bonifikáciu 1 minúty, druhý dokončený nemožný ťah znamená prehru partie. Myslím, že to je z mojej strany na úvod všetko. Verím, že si dobre zahráte a zvíťazí naozaj ten najlepší. Veľa úspechov prajem. Dobre, takže všetci sú pripravení hrať online na mládež. Dávno pripravené, takže... Ešte vás poprosím nariadenia. Hovoria, že je zákaz podávania rúk, my to nijak trestať nebudeme, ale ak je možné, tak si radšej nepodávajte ruky. Takže začíname prvé kolo majstrovstiev v bleskovom šachu a druhé kolo majstrovstiev družstiev starších žiakov. Nech sa páči,